Ne, ty niečo chceš. Nechcem. Ty fakt nič nechceš? Ahoj, môžem ťa na chvíľočku vyrušiť? Ahoj, môžeš. Ak zavoláš mamine a povieš, že ju ľúbiš, tak jej po tebe pošlem túto kávu od Zlatého zrnka úplne zadarmo. Ideš do toho? OK, samozrejme. Tak jej môžeme zavolať. Mami? Ahoj, Stini. Čau, čo robíš? Zlatko, tak ja som v škole. Vieš čo, ja som ti iba tak chcela zavolať, že ľúbim ťa. Ne, ty niečo chceš. Nechcem. Ty fakt nič nechceš? No fakt nič nechcem, vieš, blíži sa ten deň Matiek, tak som ti chcela povedať, že ťa ľúbim. A ty si zlatičko. Neviem prečo, ale aj tak sa mi to nezdá nejaké úplne. Tak vieš, nehovorím ti to často, tak musím raz za čas takto. Budem očakávať 2 dní niečo, keď ne, tak to začne normálne asi aj veriť. Dobre. Ne, ty chceš vedieť, kedy ja dojdem domov. Nechcem, naozaj. Vážne? Áno. Vážne. No dobre, no tak to ma veľmi teší. No, tak dúfam, že som ti spríjemnila deň. Áno, si mi spríjemnila krásny deň. Sa vidíme potom. Jojo, papa. No to bolo naozaj veľmi milé. Mamina je veľmi zlatá. Ďakujem. Tak dúfam, že sa poteší z tejto kávy. Určite sa poteší. Tak nech sa páči. Ďakujem. A ak aj ty chceš potešiť svoju maminu na deň Matiek, tak jej môžeš spríjemniť deň napríklad takouto dobrou kávičkou zo Zlatého zrnka.